Naša firemná kultúra je veľmi odviazaná a veľmi kreatívna. S chalanmi sa všetci poznáme, sme kamaráti. Samozrejme, každý nový člen, ktorý príde do týmu, tak musí s nami aj chemicky nejako súcitiť, takže musíme proste si sadnúť aj ako kamaráti. Je to prakticky také, že prídeme, porozprávame sa, porobíme samozrejme prácu a potom spolu ideme na pivko, alebo hore nad nami je KC Dunaj, takže party proste kedykoľvek. Spolu si zahráme futbále, ktorý tu máme v kancelárii. A neunikáme si, nechodíme v oblekoch, takže je to také pohodové.